A ty čo si taký kyslý? No lebo sa musíme trepať do lesa kvôli fotkám. Veď ale v Bratislave konečne nasnežilo, tak to musíme využiť. Veď ale včera sme robili fotky aj proste -15, na čo je toto dobré? Veď lebo ráno mi prišla nová bunda, tak to musíme nafotiť. No dobré, ale rýchlo, lebo fakt je tu zima. Ale počkaj, nie je tu, po trošku ďalej tam je viac snehu. Ježíš, a to kam máš? No dobre, môže byť tu, už stoj. A prosím ťa, snaž sa, hlavne veľa ťukaj, nech tam mám veľa fotiek. Dobre. Veď ďalej choď, ešte. A zniž sa. Bože, už teraz vidíš, to bude zle. Snaž sa. No fotíš? Ťukaj veľa. No však už to máš, už to je dobre, pozri si to. Ty si robíš srandu, veď si mi odrezal celé nohy a je to celé nakrivo, zober si to ešte raz. Veď a čo je na tom zle? Ježiš, niekecaj, choď dozadu, foď, doľava viac. Áno, doľava, ešte doľava, nepočuš? Bože, Matúš! Ježiš, si normálne, dúfam, že je v pohode ten telefón. Že telefónu sa nič nestane, ja ťa nezaujímam. Bože, ale za to, že ty si gramblavý, nemusíš rozbiť nový telefón. Prosím ťa, veď to je nový Redmi 15, veď on je extrémne odolný voči škrabancom, je vode odolný a ešte aj nárazu vzdorný, tak jemu sa nič nestane, keby si sa radšej o mňa zaujímala.